Ešte predtým, ako sa pustíme do skladby s názvom Moderato od Matea Karkasiho, sa naučíme toto technické cvičenie. Nie je na ňom nič ťažké, len si musíš všímať prstoklad, ktorý je napísaný nad notami. Keďže je napísané v dvojštvrťovom takte, tak si budeme šestnástinky počítať takto. Prvá doba, druhá doba. Prvý tón, ktorý má nožičku do dola, zahráme palcom a ďalej pokračujeme podľa prstokladu, ktorý som ti označil zeleným krúžkom. V druhej polovici technického cvičenia je presne ten istý prstoklad v pravej ruke, len palcom zahráme inú basovú strunu. Toto technické cvičenie hraj nespočetne krát za sebou dovtedy, kým ho nebudeš vedieť úplne plynule a až potom sa pustí do skladby. Moderato. Názov Moderato nám jasne naznačuje, že sa bude jednať o skladbu v mierne rýchlom tempe, ktorú nám bude neustále poháňať dvojštvrťový takt. Keďže sa jedná o rozsiahlejšiu prednesovú etudu, tak si ju rozdelíme na tri menšie úseky. Tieto úseky prosím cvič každý zvlášť a na nasledujúci úsek sa posuň až vtedy, keď predošlý už ovládaš. Skladba začína pred taktím, v ktorom sa nachádza osminová nota, ktorú budeme počítať a teda nahlas vyslovovať do ba, lebo je to posledná doba z dvojštvrťového taktu, v ktorom počítame prvá doba, druhá doba. Keďže sme v predtaktí na tón E použili druhý prst, tak na tón A v prvom takte podložíme tretí prst GIS. Zahráme prvým a potom zahráme A už normálne druhým prstom. Označil som ti ho oranžovým krúžkom. Rovnaký prstoklad máš aj v prvom takte v druhom riadku. Poriadne sa zameraj aj na predposledný takt v druhom riadku, ktorý som ti označil žltou farbou. Hoc sa prstoklad v pravej ruke nemení, musíš podložiť prsty I, M, A o strunu nižšie. Celý tento úsek skladby sa bude opakovať. V tejto časti máš dôkladne napísané prstoklady, takže by ti na študovanie nemalo robiť výrazné problémy. Zaznač si všetko z obrázku do svojich nôt aj ty, aby ti to pri cvičení pomáhalo. V druhom úseku skladby začneme opäť pred taktím, v ktorom zahráme tón G na 6. strune 3. prstom. Následne musíme 4. podložiť na 5. strune na tón C a ďalej už pokračujeme podľa štandardného prstokladu. Všimni si, že sa nám v skladbe vyskytujú aj rôzne krížiky a odrážky, tak ich prosím ťa rešpektuj. Posledná tretia časť sa nám na začiatku bude malinko podobať na začiatok skladby, no hneď v treťom takte prichádza zmena. Nezabudni, že tón F, ktorý držíš druhým prstom v ľavej ruke, musíš chytiť v prvom pražci na strune E. Tak, a vysvetlíme si ešte posledné dva takty v skladbe. Potom, ako zahráš tón A v base, chytíš druhým prstom na tretej strune v štvrtej polohe tón H. Prvý prst ti vyjde na druhej strune v treťom pražci na tón D a štvrtým prstom na najtenšej strune E chytíš tón A. Ďalej sa nám prstoklad nemení, len musíš štvrtý prst nahradiť tretím prstom, ktorý chytí na najtenšej strune v štvrtej polohe tón GIS. V poslednom takte musíš druhý, tretí aj štvrtý prst v ľavej ruke nasáčkovať do piatej polohy na tretej, druhej a prvej strune. A opakovacie znamienko nás vráti na predošlý úsek a celá časť sa ešte raz zopakuje.